deň, keď sa stal Viktor Gažík majstrom sveta v šachu. Do 18 rokov sa ja na stránke Chesstempo pokúšam o obliko 1700. Je to všetko v rámci série PIŠ, čiže série príroda, inteligencia a šach. Som čierny, mám dve veže, dve ľahké figúry. Super, má dve veže, dve ľahké figúry. Visí mi dáma, utočím na ňu strelec z pola G5. Na vežu utočia tiež dve figúry. Je tiež na vežu utočia dve figúry. Na tú dámu utočí len strelec. Takže tu môžem prísť o pešiaka. Čiernemu visí veža na C1. Tá veža na A1 nie je krytá. Takže teraz čo urobiť? Mohol by som dať šach, veža na C1. Ak dá bielý do cesty dámu, tak mu ju zoberiem. Ak sa král uhne, zoberiem aj druhú vežu. Mal by som dve veže, ale tu by som prišiel o dámu. Môžem nejako tu dámu zachrániť a pokračovať tomu útoku. Dve veže za dámu je pomerne dosť, ale na Chesstempe to nestačí. Čo keby som najskôr zahral ťah dáma na G5. Obetujem dámu za ľahkú figuru, ale potom získam minimálne dve veže. Takže budem mať dve veže a strelca za dámu, čo by už mohlo stačiť. Len či to bude v poriadku. Pretože po ťahu dáma na G5 mi nemusí bielý tú dámu vziať, ale môže zahrať veža na C4. Stále mi visí dáma a navyše som prišiel o vežu. Ja som získal strelca, takže prišiel som o kvalitu. A visí mi stále dáma. Takže treba to urobiť inak. Len ako. Keď mám napadnutú dámu, môžem aj napadnúť superovú dámu. Mohol by som zahrať strelec na E4. Ja mám napadnutú dámu, super mám napadnutú dámu, ale ja už mám navyše ľahkú figuru. Takže keby mi bielý zobral dámu, tak čo by som zahral ja? Dal by som mu najskôr šach, alebo zobral dámu. Neviem, či sa tu už pomaly nezamotávam. Ale treba to správne zosúľadiť, správne poradie ťahov. Pretože základnou myšlienkou je získať tie dve veže, len
Tie veže získať tak, aby som získal ešte aj niečo navyše. Keby som začal tým ťahom veža na C na šach. Že navyše tá veža je krytá zo strelcu. Takže tak by to nešlo. Takže čo ten ťah strelec na E4? Ako som už povedal, útočíme si navzájom na dámy, ale ja už mám navyše ľahkú figuru. Len ak by sa rozhodol bielý, že zoberie toho strelca, dajme tomu pešiakom, čo by som zahral ja? Zobral by som strelca na G5. Je to nejaké komplikované. Je tam veľa možných ťahov. A to je zle, že ak mi čierny zoberie dámu, tým strelcom ešte utočí aj na vežu. Ale ťah veža na C1 by nič neriešil, pretože bielý tu má aj strelca. Záležilo biele na ňom, prečo sa rozhodne. Beriem vežu, král sa unie, beriem ďalšiu vežu, stratil by som dámu. Takže ako sa do toho dám? Musím to poriadne prepočítať. Takže strelec na E4, mám ľahkú figuru. Najskôr si prepočítam ten variant, keď sa rozhodne bielý mi vzať dámu. Takže bielý mi berie dámu. Ja môžem vzať superovi dámu, stále vyhrávam o ľahkú figuru. A teraz čo? Ak mi zoberie bielý so strelcom vežu, ja mu zoberiem tiež vežu a hrozím, že beriem ďalšiu vežu. Takže tento variant vyzerá byť pre mňa dobrý. Takže ešte raz, strelec na E4, strelec na E7, beriem aj ja dámu, ak by mi on zobral naskôr vežu. Potom čo? To je len výmena veži. Vežu zoberiem aj ja. Ak mi zoberiem moju vežu, ja to zoberiem so strelcom. Takže mne zostanú dvaja strelci a veža. Superovičo. No sa v tom strácam. Takže ešte raz. Strelec na E4. Získavam jazdca. A teraz
Najskôr tá varianta, keď sa rozhodne bielý, že mi zoberie dámu. Takže strelec na E7. Stratil som dámu, dámu získavam späť. Poťahu strelec na D3. Stále vyhrávam o ľahkú figuru. Teraz by nebolo dobré, keby mi zobral so strelcom vežu, pretože ja za tú vežu získam dve veže. Takže poťahu strelec na E7, zahrá čierny, veža na C4. Tu môžem tú vežu zjať buď strelcom alebo pešiakom. Dajme tomu, že ju zoberiem so strelcom. Stále vyhrávam o ľahkú figuru. Teraz mi zoberie vežu, takže prehrávam o kvalitu. Ja zoberiem strelca. Niečo by som tam získal. Skončil by som s dvomi strelcami a vežou. Super by mal len jednu vežu. Dobre to počítam. To sa mi zdá nejako priveľa. No, tento strac mi zostane. Ja budem mať jednu vežu a dve ľahké figúry a super, budem mať len jednu vežu. Tak ten variant je pre mňa v poriadku. Takže čo by sa stalo, keby poťahu strelec na E4 vzal bielý toho strelca? Strelec na, alebo pešiakom, dajme tomu pešiak na E4. Materiál je vyrovnaný. Teraz by som mohol vziať dámov toho strelca. Dôležité je, že tu už nebude ten jazdec, že by ma zobral s jazdcom. No, prečo by to malo byť dôležité? To veru neviem. Takže dám dámu za ľahkú figuru. Ak tu obeť bielý príjme, tak potom získame ešte dve veže. Takže za dámu budem mať dve veže a ľahkú figuru, čo by malo byť dosť. Prečo nemôžem brať toho strelca hneď? Keď ma zobrala s jazdcom, ja môžem zobrať mu dámu. No to by mohlo byť zaujímavé. Ale tu musím preskúmať až 3 odpovede. Takže keby som zahral dáma na G5, možno odpovede biele osu. Vziať dámu pešiakom, vziať dámu jazdcom, alebo najskôr vymeniť veže, no ale tu by som, tak ideme po rade. Takže dáma na G5, beriem ma s jazdcom, ja mám ľahkú figuru, tu získam dámu. To by malo byť pre mňa OK. Zoberieme pešiakom. Ja získam dve veže. Dve veže plus ľahká figura za dámu je OK. Keby poťahu dáma na G5 prišlo
Veža na c5. Bola to obyčajná výmena veží. Stále mám tu figuru navyše. Ja by som tú vežu mohol zobrať pešiakom, alebo zobrať túto vežu s dámou. A to by bola blbosť. Ako môžem tú vežu zobrať dámou, keď tá veža je tu? Už blbnem. Takže keby po ťahu dáma na g5 prišla veža na c4. Keby som tú vežu zobral pešiakom. Stále vyhrávam oku ľahkú figuru. Ja mám napadnutú dámu, super mám napadnutú dámu. Ak mi on zoberie dámu, ja zoberiem jeho dámu. Takže malo by to byť to dáma na g5. Aj keď nie, už to musím zahrať, už to počítam veľmi dlho. Dáma na g5. Dobre. S pešiakom. No a teraz som plánoval získať tie dve veže. Prípadne vežu a dámu, ak predstaví dámu. Tak, dve veže. Dobre, mám presne 1700. Tak som svojím spôsobom sám pre seba majstrom sveta, pretože moje normálne elo, myslím, že po tom katastrofálnom úvode tejto sezóny už kleslo aj pod 1600. Takže OK. Môžem pokračovať úlohou číslo 2. Dúfam, že je zelené plátno ešte v poriadku. Takže som bielý. Mal som si pozrieť chyby. Urobím to až po tejto úlohe. Som bielý, mám vežu a dámu. Super, má jazdca a dámu. Vyhrávam teda o kvalitu. Nevisí mi žiadna figura. Superovi tiež nie. Mojmu kráľovi hrozí šach. Je to vlastne vidlička, takže by som prišiel na vežu. Takže musím buď s tou vežou odísť a ešte treba zistiť, či by tu po odchode tej veže nebol nejaký väčší šach. Takže prvý šach, niekde by som ustúpil. Potom by hrazil šach stade, ale to... No tých šachov by tu bolo poriadne veľa. Takže mal by som začať nejako so šachom a pokúsiť sa odlákať dámu odkrytia toho jazdca. A toho jazdca potom získať. Vežu zapojiť do hry, až keď to bude so šachom. Takže môžem zahrať dáma na d7 alebo dáma na c7. Vyzerá, že to jedno, ale z pola c7 sa môžem dámou presunúť aj na g3. Čo by možno, že bolo niekedy dôležité. Ale spola D7 zase môžem ísť na E8. Tak skúsim najskôr dáma na C7 šach. Keby kráľ ustúpil na základnú radu, to by pravdepodobne nebolo dobré, pretože by prišlo veža na E8. No a jediná záchrana by bolo predstavenie dámy. Takže očakáva sa ústup na G6.
g6. No a potom môžem dať väžu na e6. A absolútna väzba. Takže by to malo byť. Takže možno, že bude aj jedno. Kde pôjdem s tou dámou. A že je tu ešte možná obrana poťahu dáma na c7. Jazdec na e7. No a toho jazdca by som vzal. Takže bude to jedno, dáma na c7 alebo dáma na d7. Vyzerá, že áno, pretože počkaj, len ten ťah beža na e7, čo si myslel, že je vyhrávajúci, nebude možný, je tu tento jazdec. Takže dáma na c7. Predstavenie jazdca nemôže byť. Takže jediná dobrá obrana je kráľ na g6. A čo som to zase blbol? Ja potrebujem, aby bola tá väža krytá, takže tá úloha je vyriešená, kde ísť dámou, či na c7 alebo na d7. Kvôli tomu, aby som mohol zahrať potom väža na e6. Takže definitívna verzia. Trochu sa menia svetelné podmienky, ale verím, že ešte všetko v poriadku. O 5. vypnem kameru. Takže veža na D7. To je dôležité, že je to D7. Ak predstaví dámu, zoberiem jazdca. Takže veža na D7, kráľ na G6 a potom je možné veža na E6. Takže dáma na D7. Jeden šach. Počká len, že a je to šach, takže nemôže nejako poskakovať tou dámou. Takže dáma na D7, myslím definitívne, že to bude ono. Teraz brať jazdca. Šach mi nehrozí žiadny a mám jazdca. Keby som vymenil dámy, to mi nič neprinesie. Dobre, teraz idem pozrieť na tie chyby. Takže tu som bielý. Vybral som si, že som z nej vybral chybu. Tu je chyba prvá. No je, a tu je ten taktický motív, ktorý som si nazval, že privinutie. Takže najskôr nasleduje prilákanie dámy na miesto jej vraždy. Už tam je. A už je tu aj vražedný jazdec. Privinutie je za nami. Ešte jedna chyba. Tu som čierny. A o čo tu šlo? Toto som nazval primátom. Začneme opäť prilákaním. Prilákanie aj odlákanie. Chcem odlákať kráľa od tohto pešiaka, aby som mohol zahrať tento ťah a potom dať mat.
Takže mal by som to všetko vyriešené. Idem na úlohu číslo 3. Musím dať správnu skratku. Som na tom, kde riešim diagramy, myslím, že áno. Takže next. A môžem si to opäť zväčšiť. Až takto nie. Použijem toto. Tak. Už som spokojný. Takže úloha číslo 3. Som čierny. Mám väžu a dámu. Super, má dve väže a dámu. Nevisí mi nič. Takže prehrávam o celú väžu. Mám za to voľného pešiaka. No, voľný pešiak, ale momentálne je blokovaný. Blokovaný väžou. Núka sa šach spolu na G4. Čo je šach? A je to aj vidlička. Takže dal by som dáma na G4. Dajme tomu, že by bielý predstavil väžu. Ja by som mu zobral do šachom tu jeho väžu. Keby sa tým kráľom niekde uhol, napríklad na H2, tak čo zahrám? Tým by prestal kryť tohoto pešiaka. Takže by som ešte mohol zahrať aj ťah veža na F2. No a keby šiel do rohu, môžem brať tú vežu. Otázka je, či mi tu potom niečo nehrozí, minimálne väčší šach. Bielý má tiež tuto pešiaka nebezpečného. Šach by som mohol dostať. Ustúpil by som, dajme tomu, na G8. Ďalší šach, ustúpil by som na H7. No to by som mohol prežiť. Nemám to úplne prepočítané, ale ten ťah dáma na G4 sa mi páči. Nič lepšieho tu nie je. Pravdepodobne obeť väža na F2, kráľ na F2, to by bolo, myslím, že úplne zbytočné. Tak idem zahrať ten intuitívny ťah, ponúkajúci sa ťah dáma na G4. Očakávaná obrana. Takže teraz zoberiem tú väžu. A útok tejto dvojice, dokonca aj trojice by som mohol prežiť. Nejako zobrať väžu, to by bola, myslím, že blbosť. Takže zoberiem väžu a uvidíme, či úloha skončí, alebo to ešte bude pokračovať. Takže beriem väžu na D1. Potom prípadne môžem zobrať tohto pešiaka a bude dáma blízko kráľa. Dobre. A čo teraz? Prejsť na chvíľu do obrany. Ale zaujímavé, že materiál je vyrovnaný, ako to začínalo. Prehrával som o celú väžu, takže
Vieš, už som získal naspäť. Mám ešte menej pešiakov. Ešte 2 minúty pre kameru, potom vypnem pre istotu. Minulom deli som to tuším, alebo pred minulom som to neodhadol. Sú tam objavili také tie zrnité miesta. Po zmene času to vyzerá, že si môžem dovoliť do 16-15 nechať pustenú kameru. Takže čo teraz? Toho pešiaka vlastne nemôžem brať, je krytý dámo. Nejako si pripraviť pôdu pre ďalšiu dámu. Tá si otázka, či to má byť po obeti tejto dámy, alebo si ponechám obe dámy. Keby som zahral dáma na f3, zoberiem a vežou. Ja mu dám s pešiakom šach a postavím si dámu. Otázka je, či je to nutné. Tak čo by tu mohlo začať Beli robiť? Šach. Ústup na g8. Možný šach spola c8. Predstavenie veže. Ďalší šach. No ale tie šachy by som dostával aj keby som tú vežu vymenil. Čo zahrať? Jednoducho uvoľniť to pole pre toho pešiaka jedno ako alebo obetovať. Alebo by som mohol zahrať tak, že obetujem hneď tú dámu na G1, on ma zoberie. Postavím si dámu, ale tým by som absolútne nič nezískal. Tak ako obetovať dámu, tak aspoň za vežu. A čo keby som zahral veža na f2. Keby biely tú obeť prijal, kráľ na f2, môžem mu dať ďalší šach a budem mať dve dámy. Takže veža na f2. Nejako by bolo dobre to urobiť tak, že aby to bolo všetko so šachmi. Veža na f2, kráľ na f2, dáma na e1 šach. Ale stále bielemu zostanú tí dvaja útočníci. Musím prepočítať, že či sa tu schovám pred tými šachmi. Dajme tomu dáma na c7. Kráľ na g8. Dáma na c8. Išiel by som kráľom na h7. By mohol byť šach spola. F5. Na úrad. Dajme tomu na O8. Ďalší šach.
keď tu bude mať vedľa seba postavené tie dve dámy, tak to by som už mohol aj dámu nejako predstaviť do cesty. Že by som predsa obetoval tú väžu za toho pešiaka. Potom dám šach a postavím si ďalšiu, tak budem mať vedľa seba dve dámy. Alebo obetovať celú dámu a mať dve dámy. Mať dámu, mať dámu a vežu. No to asi nevyriešim. Takže keď to dám a odídem, tak bielý môže dávať, keď to vežo odídem, bielý môže dávať šachy aj z F stĺpca. Takže obetovať celú dámu pre istotu. Dáma na F3. Veža na F3. A to by bola blbosť. Dáma na F3, veža na F3. Ak už obeť, tak tá veža na F2. Alebo kde ísť tou dámou, tak aby som to pole premeny stále kontroloval. A nebudem to naťahovať, veža na F2. Nie je to vôbec prepočítané a je to aj zlé. Tak predsa to bola táto obeť. Bolo by to so šachom a postavil by som si dámu. Nejaké to čudné, prečo mám minus 5,5. A 0 z 1. To som sa nejako čudne dostal. A už som aj pod 1700 okolo. Nebol som to jednoducho schopný dopočítať. Takže pozriem si tú svoju chybu. Veža na F2. Kráľ na F2. Dáma na E1. Kráľ na G2. A hrozí mi mat. Veža na G7. Král na F8 a dáma na E7. Tu by som teda uhral len remízu. Takže neviem, čo som tu videl. Som si chcel postaviť novú dámu. A nedokázal som si predstaviť túto pozíciu. No. Veža na G4, veža na G3. Tak, tento ťah dáma na F3. Zoberie ma. A ja som sa bal, že odísť to vežo. Ja som to mohol aj pešiakom brať. Ja aj to so šachom. No a samotná dáma, ale som na seba nahnevaný,
toto som mal vyriešiť. Len som bol lenivý počítať. Vypínam kameru. Pokračujem ďalej. Chcem sa dostať späť na 1700. Koľko som mal predtým? 1700, 1702. No. Takže som čierny, mám dve veže a strelca. Super, má dve veže a jazdca. Nevisí mi žiadna figura. Superovi tiež nie. Veža na G8 zoberiem, takže je tu ešte jazdec, mám tu vežu. Takže po veža na G8 by som tú prvú vežu zobral. No tam mi zatiaľ nehrozí nič. Jazdec na G6. Musel by som niekde tým kráľom ustúpiť. Na G8 by to nebolo dobre, odkrytý šach, prídem o vežu, takže by som musel vstúpiť na H7, to by mohlo prísť jazdec na F8, to nie, to by som vzal. No ale nebudem sa zaoberať plánmi čierneho, ale svojimi. Lukasa ťah, veža na D1. Tento strelec môže byť dôležitý. Takže veža na D1. Král na H2. Čo ďalej? Mohol by som aktivovať túto vežu. Veža na H5. Alebo možno, že ešte lepšie bude začať ňou. Pokiaľ ten král ďalej od pola. Alebo pokiaľ nie je na poli H2. Lebo keby som začal veža na D1 šach, král na H2 a veža na H5, tak by teraz mohol predstaviť vežu. Keď dám veža na H5, tú vežu nemôže predstaviť. Takže veža na H5, tým začnem šach. Nemôže predstaviť ani jednu vežu, takže jedine možný ústup je na pole G2. Teraz by mohla zapojiť do hry druhá veža. Veža na D2. Takže nemôže ísť na stĺpec, ani na prvý, ani na druhý stĺpec, kvôli tomu strelcovi. Takže jediný ústup, musí to byť ústup, nemá čo predstaviť, by bolo král na F3. A teraz by som mohol ísť vežou na F2. Čím by musel král ustúpiť na E4. A čo ďalej? Toho krála by som ponaháňal. Ešte najskôr začnem tým pôvodným variantom, aby som ho definitívne vylúčil, ak to nebude dobré. Takže veža na D1 šach. Dajme tomu král na G2. Tu by som potom mohol zahrať
Veža na G1 na šach. Keby išiel, dajme tomu kráľ na H2 a dal by som mu šach, predstavil by vežu. Keby som toho kráľa nejako vytlačil až sem, je to slabá blokáda. Až sem by som ho musel vytlačiť tedy. Viacej sa mi pozdáva ten prvý ťah veža na H5. Kvôli tomu, že si aktivujem túto vežu, ktorá je tam ináč dosť bezradná. Keby som... Nie, veža na H5 šach. Jediný ústup. Kráľ na G2. Čo ja môžem teraz zahrať? Veža na D2. Takže mám veže na H5 a na D2. Jediný ústup, veža na kráľ na F3. Veža na F2, ďalší šach. Ústup kráľom na E4. A tu som skončil. Čo môžem teraz zahrať? Mám kráľa na E4. Veža je na H5. Ešte môžem zahrať ťah pešiakom, čo bude vidlička. No a ak to nebude už aj mat, tak získam aspoň vežu. Takže si to... Nesmiem byť lenivý, už mať zaslaka to jednoducho tak zahrať. Lenivosť z minulého príkladu by sa nemala opakovať. Takže veža na H5. Jediná normálna obrana. Kráľ na G2. Veža na D2. Veža na D2. Ešte tu je možné ísť na F1. S tým som predtým nepočítal, ale tam by som dostal vežu, tak to by malo byť v poriadku. Hrám ťah veža na H5. Predpokladaný jediný ústup. Teraz veža na D2. Potom som plánoval veža na F2 s tým, že keď pôjde kráľ na E4, dám tú vidličku a to bude, nebude mať ústup, bude tu, ale budem mať vežu. Veža na F2. No a viac ako zisk veže tu nevidím. F5. On mi môže zaútočiť potom na strelca. Tak zisk kvality. F5. A viacej tu nevidím. Beža na E2 môže... Nemôže predstaviť, vežu by som ju zobral, veža na E2, ale by išiel naspäť.
Takže f5. Ešte. Veža na e5. Obeť veže. Zoberiem a tým nič nezískam. Ešte, že ustúpil tam a nie k tomu strelcovi. Asi tam bol nejaký dôvod, neviem aký, tak beriem tú väžu. Dobre, pozriem si komentár. Doma bral som postup po kráľ na e4. No a ja som sa tam zasekol, ale našťastie tento raz moja predstavivosť nesklamala. Našiel som to f5. Ešte tu je nejaký šiestý ťah. Po kráľ na c5. Ako môže ísť kráľ na c5. F5. Prečo nie je kráľ na... No, táto otázka ma zaujíma. Prečo nie je kráľ na d5 a získať strelca? Takže... Toto tu máme. Kráľ na d5. Má niekto odpoveď? Po kráľ na d5 by som tu väžu zobral, takže som získal len kvalitu, ale získavam ďalšieho pešiaka, už mám 4. Väža na f4, kráľ na d5, pretože mi visí ten jazdec. Teda no, bielému vysi jazdec, ja hrám za čierneho, alebo za bielého, za čierneho, už som ako žepiorka, ako prepelica, takže, kde sme skončili, 7, kráľ na d5. Veža F na F5, veža na E3. Mám dve veže, 4 pešiakov. Kvalita plus 2 pešiaci. Voľný pešiak, môžem ním postupovať. Ak mi ho zoberie, príde jazdca. Tak stále nemám späť tu 1700 a chcem byť aj v pluse, takže idem ďalej. To mám za tú lenivosť, takže dve veže a strelec. Veža, druhá veža, strelec, takže materiál je vyrovnaný, nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nie. Nemakli tú vežu na E1, hrozí mi tu dáma buď na H8, alebo na H8, tu mám vlastnú dámu. Takže dáma na H8, ústup kráľom na F7. Ďalší šach s dámou spola H5. Ja by som mohol predstaviť aj dámu. Výmena dáma. Veža na H6, ústup. To bolo za bieleho, ale ja som čierny, tak idem hľadať, čo zahrať. Myslím, že bezprostredný mat mi tam nehrozí. Keď sú takto veže na diagonále a ja mám čiernopolného strelca, čiernopolná diagonála, núka sa ťah, strelec na F2, zisk kvality. Ešte si môžem overiť
či naozaj mi tu nič nehrozí. Král na H8, dáma na H8, král na F7, návrat dámy, dajme tomu, predstavím dámu, zoberie mi dámu, ja mu zoberiem dámu, šachom by si nezachránil tu jednu vežu, mám tu ešte pešiaka. Ak som nič nedovabral, tak ten ťah strelec na F2 by mal byť v poriadku. A beriem vežu, získavam kvalitu. Otupujem útok. 1700. Ešte sa zbavím toho červeného čísla. Dúfam, mám dve veže, dve ľahké figúry. Super, má dve veže, dve ľahké figúry. Nevisí mi žiadna figura. Superovi tiež nie. Všetko má pokryté. Takže môžem hľadať. Je tu jazdec. Ale nevyzerá to na nejaké vidličky. Je nie, že by som dostal dámu na E8. Potom by mohla byť vidlička. Takže tá metóda privinutie. Tu asi nehrozí. Takže čo? Jazdec na D6. Útočím na vežu. Čierny sa to vežou jednoducho ohne. Na čo som získal? Nič. Keby som tu jednu vežu vymenil, veža na A8. Veža na A8. Základný rad nemá čierny slabý. Má tam dve veže aj strelec. No toho strelca by som mohol odlákať, ale zatiaľ nevidím, ako to využiť. Zapnem si aspoň svetlo. Takže čo? Čo je na tej pozícii zaujímavé? Skúsi niečo jednoduché. Keby som zahral veža D na C8, na C1. By tu mohol byť aj medziťah, že mi čierny zoberie vežu na A1. Čím sa táto veža dostane do absolútnej väzby, mám tu kráľa. Musel by som vziať tú vežu na jedna výmena veži. Nič by mi to neprineslo. Ale ja by som mohol zahrať veža A na C1, aby som neponúkol čiernemu terč na poli A1. Veža A na C1. Len takéto niečo podobné som zahral aj v partii. Tá väža je krytá iba touto väžou, takže
Keby mi ju biely zobral dámou, tak by dal dámu za dve veže. Dámu za dve veže. Takže veža A na C1, dáma na C1. Veža na C1, to by nebola dáma za dva, za dáma za dve veže. Bola by to. Aby som prišiel o obi dve veže. Ešte tu má čierny vežu na C8. Veža A na C1, dáma na C1, veža na C1. Veža na C1. A čo? Nič som nezískal. Čo je na tejto pozícii zaujímavé? No, dámu kryje táto väža. Tú väžu môžem odlákať ťahom, väža nám do 8, ale nemám žiadného útočníka na tú dámu. Keby som zobral tú väžu na A8, ono ma zoberie, dajme tomu väžu na A8. Stále nič. Som zatiaľ bezradný. Privinutie tu nefunguje. Ten jazdec utočí na nejakú ťažkú figuru iba z pola D6. Táto väža. Nejako prilákať dámu na E8 nedokážem. Dostať väžu na 7. A predsa to bude. Predsa to bude to prilákanie. Ja môžem zahrať väža na A7. Ak by ma čierny zobral, tak beriem väžu a získam ďalšiu figuru, ďalšiu ťažkú figuru. Takže väža na A7 vyzerá zaujímavé. Ten ťah väža na A7 by nebol dobrý, by prišla vidlička. A čo keby čierny to väžou jednoducho ustúpil? Počkaj, jemu hrozí vidlička. Vidlička. A to je zaujímavé. A nie tú vidličku nemôžem dať, pretože by ma jednoducho zobral väžu, ale keď tam pôjdem naskôr väža na A7, zobrať ma nemôže. A čím iným hrozím? Dostal som väžu na 7 rad, ale to vyzerá byť tak aj všetko zatiaľ. Ja
tu mám toho strelca. Takže táto veža v podstate je chytená. A prečo som odmietol ten ťah jazdec na A7? Však to je hneď vidlička. S touto lekciou nie som vôbec spokojný. Robím úplne nezmysly. Takže jazdec na A7. Vidlička. Ako ma zoberie vežou, stráca kvalitu. No a môžem byť spokojný. Čo viacej chcem. Jazdec na A7. Vidlička. Ako ma zoberie, tak stráca kvalitu. Nejaký medziťah za čierneho tu nevidím. Jazdec na A7. Môžem to kľudne zobrať. Tak toto bolo katastrofálne. Zaujímavé, že má tá úloha pomerne vysoké elo. No, nie som spokojný. Takto by som titul majstra sveta nezískal ani v kategórii do 5 rokov. Takže som biely. Mám dve veže. Dve ľahké figury. Super má dve veže. Dve ľahké figury. Visí mi strelec na F6. To by malo byť všetko superový, nevisí nič, všetko má pokryté okrem veže na A8. Tak vďaka tomuto jazdcovi tie veže nie sú spojené, no ale ten jazdec má dôležitú úlohu, bráni matu na poli G7. Takže ak sa toho jazdca zbavím, tak bude mat. A neporuším pritom tú obranu okolo kráľa. Môžem si dovoliť aj nejakú obeť, keby som zahral strelec na F6. Hrozím matom na H7. Strelec na F6. Mohol by ma zobrať pešiakom F, keby ma zobral háčkovým pešiakom, tak by dostal mat na H8. Takže strelec na G6, F na G6. Teraz sa do obrany zapojila aj dáma. Do obrany bodu G7. No a už som skončil. Tak skúsim naskladať nejaké jednoduché riešenia. Tak čo keby som jednoducho vzal toho strelca na D5? Idea je taká, že ak ma zoberie tým pešiakom E na D5, ja obetujem aj ďalšiu vežu. Veža na E8. Pretože chcem sa zbaviť tohto obrancu. To je hlavná idea tejto pozície. A to by aj mohlo fungovať. Materiál je momentálne vyrovnaný. No a potom to získam strelca. Ľahkú figuru. Sice po veža na D5 získam ľahkú figuru, ale čierny mi môže zjať toho strelca na F6. No, už som si myslel, že to mám, ale nakoniec
To nie je také jednoduché. No. Treba mať na pamäti tú hrozbu. Jazdec na F6. Na mat potrebujem tieto dve figúry, lenže... Takže tá... Ten ťah veža na D5... nič nerieši. Čo takto obeť dámy? Dáma na H7. Čierny by tu obeť musel prijať. Král na H7. A využijem to, že tento pešiak je vo väzbe. Myslím, že to je v poriadku. Takže ešte raz. Dáma na H7. Jediný ťah. Král na H7. Veža na H5. Šach. Nemôže ma zobrať. Je vo väzbe. Ústup na pole G8. A ten mat s vežou na H8 sa tuším volá opera. Takže veža na... Nie veža. Dáma na H7. Veža na H5 šach, využitie väzby a mat. Je to naozaj opera. Tak mám rekord 1704. Radšej to ukončím, pretože nie som vôbec spokojný so svojím výkonom. Toto je tzv. Lenivá chyba. Ale mám 1700, to bol hlavný cieľ, ale spokojnosť žiadna. Majte sa.